Ja som nechcela k tejto téme, ale nedá mi. Ja ťa, Jano, musím udať. Nehnevaj sa, si kamarát, ale ja to musím urobiť, lebo však už tu rozprával o tých, aký ty máš ťah zvieratám. Ja to som nehovor nikdy. Počúvajte, viezla som ho raz na vystúpenie naše také spoločné. Vrátil si sa, tuším, v ten deň z Ameriky, tak aby nemal starosti v Bystrici. Čo hovorím, tak my ideme s Jurajom cestou, tak ho zoberieme. A mali sme v aute aj psa nášho, Weimarku. A ste ho cestou zobrali v Amerike? Naložili sme, tak taký bol ešte z toho lietadla, unavený, taký bol rád. A ten pes sedel úplne vzadu, v tej batožinovej časti, on sedel na zadnom sedadle, no a psík občas doňho nosíkom drgol, alebo ho tak oblizol trošku, ale milo, tak z lásky jemne, a tento odľud, ktorého ja veziem, povie, no šomral, nadával na nás, čo to psa máme, na psa nadával, všetko, tak už ma potom, nechcem povedať čo, tak mu hovorím, Jano, ale tak my ťa tu vezieme, star, a ty, čo ty na toho nášho psa tu furt nadávaš? Zastavím a ťa vyhodím. A on sa tak na mňa pozrel a povedal, a nemohla by si vyhodiť radšej toho psa? Stačí pribrzdiť. Chápete to? To sa stalo. A to tam nepovie, že ja z Las Vegas idem do Tisov, tak kvôli tebe vystupovať. To zamlčíš, hej? Akože toto. No, tak ďalšia téma. No, do Tisovca rodného. Ako voláš môj rodný Tisovec? Lakomé pri Hnúšti. Mňa by ešte zaujímal ten, že čo máš, Janko, pripravené s tým psom? Aký dialog? Nič? Nedonútila ťa, že poď s ním vystupovať? Musela som, ja som si uľavila teraz. No. 30... Na mňa nemáte nič.